Prvú šancu zápasu mali hostia z Popradu, keď sa zaváhanie domácich obrancov pokúšal využiť Štrauch. Martinská opora v brane Čech však pohotovo zareagovala. O pár sekúnd na to zahrmelo na druhej strane. Po Témarovej strele sa puk pokúšal tečovať kolena. Ten však popradský gólman Sidor vychytal, no na Vážanovú dorážku bol bezmocný. Martin tak v úvode zápasu viedol 1-0. Popradčanom nevychádzala kombinačná hra, ktorým dobre vykrývala domáca obrana. A keď sa aj dostali k zakončeniu, pohotovo zakročila defenzívna opora v domácej bráne. O poistenie výsledku sa snažil Fujerík, ktorý otočkou okolo brány zmiatol defenzívu pod Tatrancov, no neúspel. Na prvú prestávku sa tak odchádzalo za stavu 1-0. Futbalový výsledok však nikomu nič negarantoval. Dobre si bol toho vedomý aj martinský kapitán Markovič, ktorý sa na začiatku druhej tretiny pokúšal nachytať popradské obranné hradby, tie však odolali. Na druhej strane museli Martinčania hasiť golové chuťky Lapšanského, ktorý nepríjemne dobiedzal pred Čechovou bránou. No boli to opäť domáci Martinčania, ktorí sa tešili z gólu po Ďatelinkovom útočnom výlete. Podstatranci sa ešte snažili do konca druhej tretiny o kontaktný gól, ten však aj vďaka martinskej opore v bráne neprišiel. Tretia tretina bola pre Kamzíkov poslednou šancou na zvrat zápase. Poistiť náskok domácich Martinčanov mohol Fujerík, po ktorého strele síce diváci už kričali gól, no bola to len bočná sieť. Popračania sa mohli do zápasu vrátiť vďaka blesku rýchlej akcii, no Takáčová strela vyšla na vnívoč. O dve minúty na to sa vyznamenal aj popradský brankár Sidor, ktorý pod Tatrancom držal v hre. S pribúdajúcim časom pribúdala aj nervozita, a to na obidvoch stranách. Po peknej kombinácii hostí z Popradu hrozil gólom Gapa, no Martin aj so šťastím odolal. Ale len pár sekúnd. Hneď ďalšiu akciu Kamzíkov zužitkoval Mlynarovič, ktorý znížil na rozdiel jedného gólu. Martinčania však išli hnaní domácim publikom po víťazstvo. V 49. minúte zavedol k pochodu za tromi bodmi Klíma a zápas definitívne rozhodol Galamboš, ktorý tak ukončil svoje gólové suchoty. V závere stretnutia ešte mohli Martinčania ťažiť zo spolupráce Témara a Markoviča, no Sidor zatiahol roletu. Na výsledku sa tak už nič nezmenilo a Martin zdolal po prvýkrát v sezóne Poprad výsledkom 4-1. Tak už sme si povedali, že by bolo na čase ich poraziť, lebo 6-krát s niekým prehrať za sezónu, to sa môže stať, ale my sme to chceli zmeniť. Vedeli sme o tom, že sme ešte s Popradom nevyhrali a toto bola posledná možnosť, ako to napraviť túto sezónu, tak sme dali do toho všetko. No čo povedať, dostali sme na začiatku rýchly gól, Martin to zjavne nakoplo a celú prvú tretinu aj vlastne zvyšok zápasu hrali veľmi dobre. My sme sa snažili na nich nadviazať, dostať sa nejako do toho zápasu tými strelami na bránu, ale bohužiaľ brankár Čech to všetko vychytal. Tak dneska sme nemali šťastie, aj tie posledné zápasy sme dali málo gólov, takže sme si vpredu neveríme až tak, jak sme si verili a dúfam, že to zas príde, že tie góly nám budú padať, lebo teraz z tých posledných troch zápasov sme dali 2 góly, takže to je málo na to, aby sme vyhrávali. Keď dáte prvý gól, hneď sa vám hrá lepšie, ako keby ste mali doťahovať výsledok, takže šnúra dvoch zápasov, že ešte potiahneme. My musíme ísť ďalej takto za víťazstvami a pripisovať si tie body v tabulke.